Dneska s vami Vladimír Sekola. A Bažo 4468. A ideme sa zahrať Granny 2. Nie real. Nevadí. Vlastne Lebo reálne, keď som sa zahral na... Medium, extra. Keď som sa zahral na BlueStacks, tak viete, čo by bolo na to najlepšie. A vy viete presne, čo by bolo na to najlepšie. Najhoršie je teraz na tom, že čo dostanem za trať. To je to najhoršie. Tak mne je vždy jedno, ako mám trať, hlavne, že musím vyhrať. Ale akože... A najlepšie teraz strašné. Mi to jedno. Počkaj. Budú to specialky, či no? Ne, a vôbec neviem, či je to extra look, alebo či je to fake. No bo... Dedo vždycky... No. A ten wrench, či tam je? No, dedo. Jaký rýchly? Strašne. Rýchlejšie, jak ja. Jak Granny to počula. Čau, dedo. Ja nič, detko, ja nič. Hej, yeah. Čau, dedo, tuto trať poznám jak... No poď. Niekedy sa skarnete strašne pomaly. U tvojej matky som. Kakto, hej, ale úplne otrávna tá Granny. Dori. Jež si ho nedal. Už ide Granny. Hej. Nie, to je dedo. Má palit. Tak zhod niečo. Ja som sa aj jak zľakol, kamo, že ne úplne... Koľko mám? Minútu? Či 2 minúty? Minútu, ale to je minúta. Kamo, to je hrozné. Keby sme z broku minúta 30. Ale zase to nie je Robloxová, to je hrozné. Ja si natočím Robloxom, ja sa nechcem toto do Roblox. Tuto trať poznám jak všetko. Aha. Aha. Branč, a zabij túto zebránku, Ninku. Ne. Zatím nemusím ísť pre ping-pong. Už dedo už je hore. Hej? Hej, zmizol. Téno. To není jedno. Musíme sa rýchlo sem to. Kde sú výponky? Neviem, tu je gasolín. To viem. No, toto je iná trať. Toto je potom... Nebude tu páčidlo hore? Podľa mňa, hej. Povedal, že tu bude gasolín. Ďalšie na tom, že keď ťa ťa vidia, tak tam není to. To je to proste hrozné. Chcel to čím to proste nevieš. Budú výponky. Druhý obrázok. Čo to vychádzalo asi Granny, si myslím. Dobre, Sparkplug. Ale vždy nejako tu je, alebo tak. Handwheel, dobre. Asi dvere viem či ešte. Ja som nezobral tieto sekuritky od toho deda. Ja, tak musíš zabiť. Granny? Už ide. Ty kokso. Dropni to, nech príde ku tebe. Dobre. A chodí to vyzobrať tie sekuriťaky. To niečo môže byť mega dobré. Ja zastahala som ho. Podľa mňa tam budú tieto... Ten volá na loďku. Ale sa budú pre tie výponky. Ale máš veľa dobrých vecí, ktoré potrebuješ. Volant, hej? Ty šupličak si mal pozrieť. Tam bol volant, že to už nič logicky nemohlo. To? Že volant bol... som vedel. Spátidlo, to je najlepšie. Prosím, že tu nie sú bodky. Hello. Kamo, neva. Neva? Ti poviem také neva, ti dám. Koľko sa všetko dať? Som asi nemal robiť, ale... Podľa mňa tiež nie. Už je podľa mňa hore. Tak dedo určite a Granny možno. A tak vlastne to môže byť tiež. výponky. Kebyže ich má dedo, to by bolo dobré. Čo, Nina? Chceš zomrieť? Asi ne. Asi ne. Keby mal dedo zavesené, to by nebol nápad. Ty by tichá ako moja mama. Už ide Granny. Lebo nevidím. Skôr len tu dedo? No teda na obrázok. Hompáľa sami, hompáľa. Dobre, už nerob. Čapne ťa. Pohode, že nech príde. Čau. To bolo jasné, že... Jo, vysadí jak Angie, keď robí. Keď na teba, alebo tak. Ty čo máš? To čo má za nohy? Ja neviem. Kde je ten debil? Debil Edil. Tak je- Čakaj, ide? Jasne, je úplne vidno, že Granny je balerína kapučina, má také nohy. Kde? Vypadni, ty bubka. Kde je dedu, debil? Deduko. Ľudia, asi ideme Brosky, Roblox. a Ideme začíname Roblox, dávať- ideme Roblox. Brosky, nerob. Ale To ideme. vôbec nie je ťažké. Vôbec. Ty si jak Číňa v pralese. Takže ideme na to. Hra má spolužiak. Belán, ale nemôžem povedať jeho meno, lebo... Neviem. Má si veľakrát povedal. Dobre. No dávaj. Toto, dvoječku. Zabavnejšia. Žiadne také. Viete čo? Poď.
Poďme na trojku. Ideme na troječku. OK, utečeme vláčikom. Alebo brančkou. No ak to budú sa dve trate, a veľká tá jedna, tak padáme preč. To je mega zaujímavé, ma to teď nezajímá. Ver to. Otravné. Máme tu Robloxov, takže to je dobré. Alebo to budeme matrať. Má tu niečo? Nie, ale tak to neviem ešte. Matches. Hra je tu bugnutá, takže aspoň vieme. Prosím, že dětko není v kuchyni. Asi ne. Počkaj. Si myslím. Sa ma vystrašil. Krajně zabugováno. Ono. Dobré. Žuknuté. Meč. Dobra. Chcem zbať ten fireboard. Mrtvo. Dobre. Taká otravná. A tu byla nic. Doufám, že může být dědu. A tak, no to je jedno, kde. Živí tu? Headshot. Koľko má? O, 2. Dobre, dobre. Macík. Dobre, Macík. Čo je to mŕtvy? Všem to zapálíš. Čo je to? Co ještě? Ještě nebylo, počkej, si dám to obraku. Že tu Bioshock. Čau, Čecho. Čau, prosím, Kde vrana? Tak, Ona zmizla? Teraz? Ty si ju zabil? Nie, ja som nič nespravil. Asi ju zabila ten para. No tak aspoň mi nemuselo byť. Dobre, prosím, nech nezmrem. Ešte teraz ešte k tomu, ja tak idem dať maci. Teraz si buchnú kastičky. No tu je Vazador? Jo, ty kokšo, som bol skoro dead. Ne. Když pozrieš to Roblox, kámo, to nedáš. Slenderina, ja som slepý. Dobre, aspoň mi nebude robiť zle, keď tam už padnem. No, už tam, padni. Konečne.
Kde si, deduško? No, Bum, Prečo? pozri, tak, ty tu nemáš čo otravovať. Dobre, mám Macíka. dosť valíka. Ahoj, Ešte nebude robiť Štebrina. zle? Nie, bude aj tak, lebo mne Hej? skôr spodu. Chceš? Takú dobrú rubičku. Čo má? Som čarovný. A prepáčte, na to hovorím spolu, že to je. Ani vlastne neviem, čo to Vlastne znamená. neviem ani, že som čarovný. Jak niečo o tom viete? Papám potravu. Napíšte do komentára. Som čarovný. A vlastne neviem, čo to je. Takže dobre. Budeme, že čo tam bude mať tá... Tie šitky. Kde si, Granny, ja ťa zabijem. Tu si bola. Tak prepáč. Nemusí. Ne, som ťa zabudol zabiť. Prepáč, Granny. Som taký zlý, že som ťa zabudol zabiť? Že som taký zlý, že som zabudol zabiť. Emo. Shotgun emo. Dobre, som sa nazberám kamenky. Dobre, poď. No, dobre, sa minuli, poď. Dobre, zatiaľ čo nepotrebujeme. Všetko potrebujeme. Takže super. Ty vás zatiaľ choda do kuchyne. Ešte ne. Čo tu bude? A co je rád? Nemáme peťku, nemáme trenky a nemáme koň, takže super. Dobre. Takto, dobre. Som tam mohol dať nejak rovno už tú sejfky, keď som tam bol. Dobre. Ja som si nenazbieral, ale dobre. Drž mi palce. Takže to nemôžeš ani dať ako ku sebe, hej? Že dáš nejakú inú vec teraz. Ne, nemôžem. Ja myslím, že hej, ale to je tiež také Je tu ako... plank, je tu Keby za teba real. plank, je tu sem plank. Ježiš, tu je táto. Som aj Janovi... Či... Ježiš, jak sa volal, nie Jano. Som aj inému, tomu môjmu druhému kamarátovi som hovoril, že nech ma kryje, keď sme hrali brány. Mŕtvy. Do ocelátoru by si chcel dať vodu, že? Drž mi palce. Dobre. Poď. Ešte k tomu robotíkovi, kokosíkovi. Ja tak nazývam. Vlastne čaká, toto môžem odstreliť, mám ešte jeden kamienok. Pravda. A ešte máš broku. Čo bude tu? Pažidlo. Fuse. Nie to teda, čo sme hrali s mojím spolužiakom? Vidíš. Neviem, pre vás, Zatiaľ či to pozerám, pažidlo čo je. máš naopak. No to neviem ani ja. Počkaj, teda trať. Čo som ušiel. Ježiš, ten robot. Ej! Ver? Čo je tu? Nič. Nič. Dobre, čau, robotík. Počujem, a ty buď ticho už. Buď ticho, bo ťa zastrelím. Ani nemôžem. Utekli sme bránu, my vlastne, že nemáme ešte ten, a ten bude brána v safe. Aha. Takže, no však ten. Tu. A vieš čo, ja utečem vlakom, na to kašlem. A dám si zatiaľ, vieš čo, kábel, aby som mohol ísť s výťahom. To inak táto gra je aspoň dobrá, alebo keď ťa vidie, tak aspoň to to je, neviem proste. Ale... To je ako keby reálne. Ja viem. Potom to chodím dať fuse, zapnúť tento gate, ránu a... Ti hovorím, že aj tak ja nejdem týmto. Možno sa tam dám, aj tak nemám ešte tento. A musím ešte dať tie safeky. Dobre, čo som to chcel? Ja tapnu tu gate a dostanem fuse. Odpálené, ruka odletela. Že ma nikto nevidí. Ja nič. Dobre, fuse máme 4. Zapneme gate, ale aj tak nemám, lebo tam nemáme tento. Čo nemáš? Nemám to, som čarovný. Na to baví. Nemáš? Som čarovný. Nemám ten. Čau, Granny, jak sa máš? Čo nemáš? Teba, naša... Nenapadni. Tu asi. Dedo mŕtvy, dobré, ideme to safeky dať. OK. A tam bude ten... či to je to tam? Vôbec neviem, čo ti chýba. Ja aj ten... Kde to tam bude? Trenky. Sa teším. Máš tú pačku, čo potrebuješ na tam bola Granny. No vieš, chýba mi iba pačka coin. Podľa mňa kokonát bude z toho druhého páčidla hore túto. Z páčidla z tej boxíka. Pochybujem, že tu teraz spadne. No tu si, vranička. Ja som si tvoju vec zobral, ďakujem ti.
Presne. Za čo? Aspoň niekde vypadá. No padaj. Ale ono tam vôbec nebolo. Že? Ježiš, som to chcel. Počkaj, Však ten výťah už mám boxík, zapnutý. boxík. Aj boxík. A jem koko. A tam bude toto. Koň. Zober si broku do ruky, hej. Mám ho niekto rád? Vieš čo zaujímavé, ešte si v hranic roku vyhral normálne. Reálne. No, nebolo to ako reálne, lebo však som tam toto, vieš, čo som tam robil. Môže si vyťahol vás teraz ho nejísť. Hej. Mŕtva, rovno naproti mi šla na autičku. Že ja som autička. Koník. Jo, takže mi reálne chýba iba páčka a tá. Chýbalo mi jak 5 lochy. No dobre, ja som nech sa vystrelil. Som dal jednotku, očekol som to. Ja sa bojím. Ja to risknem. Dobre, kde si dedo? Ja som deda tiež. Oho. Dobre. On prekladá meso, či čo? Ja neviem, co dělá. Bež tam potrebuješ. Teraz neviem vôbec, čo mám robiť. Pač to mena, a celé kojence idem dať. A tréninky tam idem dať. Bo mi chýba tá páčka. Lebo akože on mi to otvorí ten robot, ale vždycky, keď to tam je, tak on tam je napíše, že není dostatek sily. No, vlak, aby vyšiel. Chápeš to, ale mi to, ja to nemôžem zobrať. Keď ti nemáš pedlóky. Nemám, ja som ani chlapček. Ten coin tam daj. Čo? Tako? Nič. To nič. Dobre, nech mi to otvorí ten. Buď ticho. On už vie, vidíš? Ja keď toto vždycky dám, tak on to už zapne. Zajtra si to tam pripravím. Thank you, bro. Thank you. Thank you very much. Vidíš, aké dám takto, že? Cerelátor, to je no. Nemáme dostatok energie. Si zatiaľ zavrem. Nechaj si to nebude zatvárať. Robotík. Ja nič som nepovedal. Že som nič nepovedal, že? Dobre. Už keď to, kde som ešte nenabíjal vlastne? Hore ruky nabíjaj! Nabíjaj, no. Hello. Ja to tady nezmestím. Ty si tučný. A ty si tučný. Kde som ešte nebral? Chybajú mi tie 5 bloky. Brána má šitky. Hej, tak nemám plank, musím ísť niekde vonku, alebo niekde hľadať. Ty potrebuješ ten... Plank mi zatiaľ teraz chýba. Tam si myslím, že bude niečo. Ježiš. Čo môžem skočiť? Máš aj power No to už tu už niekto je. To mi nedal. Jak sa odpalil. Už nemáš nabe. Grandpa is now. Teda niekde možno. Tu sú ešte. Nie som čarovný. Brok. Noob, hej? Pro. Hello. Okay. Ľudia, ja som ich našiel, oni tam boli v tej izbe, tam, kde sú tie výponky. A tu je pačka. Že? Jo. Yeah, vyhral si. Padáme preč. Upík, vyhrali sme. A zrazu Granny by ťa čapla. Prestaň. Zavri za sebou. Však tú páčku som tam Jaj, nedal. ty si. Fakt, dedo, Edo. Ty poviem. Nebude blbec, buď ticho. Dobre. Čau. Aj robotík, mal som ťa rád, ale aj nie. Dobre, poď. Čo mám stlačiť? Tréninky? Acelerátor. Dobre, inak aj tak vlastne neviem, kde boli to koleso, či tam nemohol som nájsť plank, a podľa niekde bola, tam bolo to koleso. No, možno bola na tej streche. Naši kamaráti. Hej, teraz. Čaute. Aže. Dedo má mega dobrý tento skin. Hello, Nerob. Dedo má dobrý skin. Ideme na dvojku ešte. Ideme na našich kamarátov. Sorry. No. Taký román. Hello. Neviem, či si to zlakila vlastne. Dobre, pána, buď ticho a ty, Sa dá default. Veď prestaň trieskať pohľad, poviem divákom. No sorry, hej. Poviem im to. Je to tá tráč, čo som hral teraz. Ale asi. No to si vy... Deduško, pozri. Čau. Ja nič, detko. Ja nič, ma si nevšimaj. Veď to nie je to. No ty tak nič neurobil.
Ci ja troszkę po hlavě. Buďte dělat, jako budeš vidět. Mám to, hej. Jej, dětko. O to kubraně hore, aha. Tam nebude. Jinak by se nezatváral. Jak jsem dal. Ja ti poviem teda, Rony, ja ti dám Rony. Ti dám taký Rony. O čo to ty To hovoríš? si mal dobrý lák. Kde? Dobré šťastie. Počkej, ono tu vrane. Počekaj. Išiel si do Mŕtva. domova dôchodcov. Či ona išla do domova Tu je niečo. Oj, bonky. Teda čo hrá? Joshua. Joshua. Ty youtuber nejaký. Iba nejaký, hej, však ja viem, čo to je za youtuber. Aj ty vieš, čo to je za Hrá kropačidlo. Grenady. Tak nič. Hej, on hrá teba. Pečovky. Dobra, piosenka to jest len Petrovka. Neviem čo P. To je divné. Poď. Musíš to zmeniť. Shotguna prvá, musím to zmeniť. Shotguna prvá, výponky si mi teraz zmeniť. Handgrana dáme dvojka. To nepotrebuješ. Specialky dáme teraz trojka. To Katon je specialky nepotrebujem. No, potom ich potrebujem, to som takto. Takto. Jaj. Helikopterky. Čo za rolok? Hej. Aj. Ver? Tu koksu, za tebou niekto. Detko, máš ma vidíš? No, vrajme. Mŕtva. Kde je detko? Detko, čo očakávam? To bude dobré. Poviem. Kde je ten starý blbec? On hore niekde išiel. To ma zaujíma najviac. No tak asi hej. Tak šiel hore. Alebo šiel dole. No. To bolo presne. Že si dole. Jasne. Čo aj? Čo aj? Čo to? Aj? Dovolíte, že nemám sekuritky. Ne. Nie. Pozor sa. Jedo. Aha, tak nič. Nemáš vôbec. Tak nič teda, ti poviem, že nemám. Svoje nábojky. Daj si ich. Taká? Tieto. Sekuriťaky. Zatiaľ gasol nejdem dávať, lebo ešte neviem. Áno. Kde to je? Čo chceš? Na čo to tu doplním? Čo moja? Čo sa tešíš? Dobre, zatiaľ. Choď to nechať zabiť. Fus. Fajno. A to by si mohla niečo odložiť takéto, čo aký tak, že Je tu obrazok? nepotrebuješ. Hej. Ako potrebuješ to potom, napríklad tie bohutky by si mohol dať do odloženia, vieš? Tretí obrazok, takže zatiaľ máme Botomu. všetky tri, máme. Helikopter návod. Branch, takže tu niečo bude. Nič. Nič. Preš sa tu. Aj takto nič nebude. Zatiaľ. Dobre, ideme už tie sekuritky. Sešky. Víš, tam security. Ja sa pozriem, ak som už neprišiel s prázdnymi rukami, že zase sa chcem vrácať. Počkaj. Vrinč, to je vrinč. Tak zatiaľ mi chýba iba duct tape. Iba duct tape mi zatiaľ chýba. Na, ešte robím. Na helikopteru duct tape. Na toto. Počkaj, na boat mi chýbajú padlocky. Na všetko. Iba padlocky. A na dvere mi chýba ten handle, či čo to je. No, že upírik bude mať. Pádame proč. Easy. Akože. Taký boli už. Dobre. Ty si mi našiel elektrickú zbraň, ale to ma nezaujíma. No, poďte. Kaž na to.
Dobra, poslaný. Ber. Áno, tak. Easy. Ja tu už jedno. Ten glass fuse. Glass fuse. To všetky teraz veci, čo tu vyhádžem, hej, aby som mal iba tie. Ktoré potrebuješ. Dobre. To po čo potrebujem? A nič. Dobre. Dobre. Len toto nepotrebujem. Dávaj. Nie, čo teraz potrebujem? Počkaj, glass fuse. Dobre, ja vždycky dávam tu tejto a to. Dobre, presne. Čo? Nie, mne to zabugovalo. Čo? Komu? Aha, tak asi nie. Čo si dala? Myslím, že to je fakt. Ale mal si šťastie, že nie. Počujem, mám spoločák, vieš, on už mal proste... Aha, to takto blokované. To má dobre ten ďadu z grene premyslené, to majú Ti dobre. poviem, ale na mňa už teraz nemajú. Ti poviem. To je dvojka. Gasolín. Dáme. Takže helikopterov je také akože ťažké, už ale na helikopteru veci vôbec nie je ťažké. Ale na reálne je to ťažké. Musíme počkať. No nie. Roblox je aspoň dobrá. A tu už som dvermi vtedy už šiel 4. Až som robiť dvoma. A tak to máš, že easy, vieš. Toto není easíčko. Medný. Ja viem. No to sú Roblox. Ale extra lock. No tak. A takže ty si mal easy, keď tam si mohol tých 10 večer. Čaute. Vieš, keby tam pridali tento, že tam aj Ninka, vieš, na konci, keď ujdeš vždycky. Aha, to bolo dobré. To bolo dobré. Ale aj tak, ako čo by tam išla. By ju zobrali, že poď sa pozrieť, ako mám ušiel vnúči. A ideme ešte na jednotku. No to je, čo to bude zatrať, ale skúsim to. Pokúsim sa, hocičím. Tak. OK, Jednotku. ľudkovia, ideme na jednotku. Čo je hovoríš, ľudko, že ja? OK. Docela to trvá inak, som mohol povedať. Original creator developer. Ti poviem. On to urobil reálne. To ti poviem. A ideme na to. Continue. Dobre, prosím, že nie je gasovanie. Fuj, nie. Iba či je to moja trať, uvidíme. Je to moja trať. Nie, není to moja trať. Aha, tak asi nič. Dobre, pokúsime sa každú trať, ktorá tu je. Čajte. Kód? Ja som. Ježiš, bude to prvom, ale nevadí. Dobre, ber. Tu je Granny inak. Zabugovaná. Prečo vždycky tu a není hore ako na reálne? Je tu karky? Ne. Však reálne nie je aj hore. Tuto sa zabudza. Ako niekedy. Ale ako sa ona? Čo? Nič. Pohode, nič. Že Green sa dobudá iba tam dole. Nie, Áno. nie, len tam nie. Že Granny sa zabudza aj tam hore. No tak to nie je úplne reálne, však to je Roblox, ale. Ale nie, aj tak. Ona tam už je vždycky zhodený Ako obraz. je to úplne reálne, to je Roblox, proste, chápeš? No postav sa. Padaj. Ja neviem, na čo som ho zobral, ale dobré. Bookshelf. Padáme hneď potom QNG. Máš book. Mám všetky 3 časti na bloku. Takže rovno môžeš streliť. Jednotka, box, to je box, číslo. Tu máš, vrano. Žer. Kokvil, dobrá. Takže zbytočne nemusel zabíjať. Nič není, hej. A už Bird si daj do Viem, čo som ja inventári. myslel. Inventári si daj túto. Bird, a už tu A máš. remote control si tam daj, hej, to nech bude. Vlastne kde ja idem. Pozrieme, čo tam je. Čak freestrepka a kladivko. Aj jasné, že hej. Inak som aj na mysli, ak som povedal, možno už tak, že keď sme to už videli. Neviem, teraz prekne. Ale si tak... Nech ma Granny nečapne, držte mi palcom. Tak to. Poďme na to. What? To zdal preč? Aj tak nejde po mňa, ona je nubačka. To je Roblox. A už bude mať zbraň. Už asi je 2. Sa mi zdá, že 2 bude mať. Dobre, 2. 9 a 5. 9 a 5. Mám v roku. Kde je to shotguna? Tu je. Musím si to uložiť. Chaincutter potrebujem, toto potrebujem. Všetko potrebujem, dobre. Tak ho zabijem. Nie, babička, neprosím si. Nechcem hrať hajnici. Že sa smežal, dobre. Ježiš, Mŕtva. tu netrafil. No to som si ja myslel. Ale vidíš. Go. Dobre, my sme strojili tú free strapku, aby sme mali to kladievko. 40 seconds. Neviem tu nič? Ne. Toto je vždycky medium. Počkaj. Kde sú To tie? type, si to robil. Tam som už mal. A tie malé tie tak teraz už budú na nič. Teraz, čo tu mám? Batérii. A šrobo ako zostreliť. Nie. Remote control. Počkaj, no tak.
Dobre, a choď na remote control. Remote, čekaj, to aj hľadám ten remote sem. Iba, zase. Počkaj na nich. Chudíš je hrozný ten peprak, ale... Wilkrenga teraz nepotrebujem, ešte zoberiem si. Pedloko nepotrebujem. Takže pedlky. Dobre. Vidíš tu, že zhodený obraz. Kniha je 6. Cheesebook. A rovno chod tuto, hej. A tak mi chýba ešte wrench a veľa vecí. Dobre, teraz idem zase straight to free strapku, aby som to už mal. To je box číslo 1, hej, nezabudnem. Nezabudnem. Nie, ty nemusíš, ale ja hlavne. A ja. To si v pohode. Už ti aj pri hrách pomáham niekde niečo, že čo? A ja, že toto, vieš, nechcem byť nejaká vedľa. Že ja ešte úplne kladivko. To kladúko je mega pekné, omesko. To je na nič. Inak vypokám. Ale sa tak zabije. Nie, nezabije. Inak ho môžeš ho zavrieť. Vypokame, ja som ho zavral. To je takáto má jak hrubé. Nie som proste zavral, ja som ho tak trošku blízko a on, ja som, že ide po mne, ja som tam dal aj to mesko, ale on už tam bol ako keby zabugovaný. Vidno jeho tvár, ako to povedal, opäť ruky. Ja viem. Kde išla vonku, alebo neviem. Takže fakt brusky, ja som... Počkaj. Takže teraz čo nepotrebujem, šrobolák to nič, to potom na trošku dopredu. Potom hammer to nič, free strapka, OK, chain cutter. Si nabijem a pôjdem ešte tu dať, jak sa volá, ten engine pack. Chýba mi ešte batérii, dosť veľa vecí. Bráši, potom to isté raz za mňa. Ale na druhý počítač. 3, 2, 1. Давай, jo, baby, my house key. Okay. Chyba, počkaj. Poď. Reálne nám chýba Šrobovák. masterky. Ešte chodá. Šrobovák idem dať, ale masterky nám reálne chýbajú. Iba. To bude možno lenži. Jo, ďakujem. Jasné. Blbka. Kam som mal toľko vecí? To si možno sa prezbraň. Dám šrobovák. Poď. Chápeš, proste, no poď už. Už pada vonku. Či je zvonka pada. Čiže nemám nabité, ale viem, ako to spravím. Pôjdem druhou cestou. Pôjdem cez pivnicu. Počkaj, reálne, to kladivo si musím zobrať, musím si ho aj zobrať, lebo musím. Nehúzov som dal, to už to NG podľa mňa už vycatokala. Presne. Dobre. Ja mi ešte, ja to Remote už trošku na nič. začasla, hej. Ježiš, už to je otvorené. Kladivko, už vo freestripka to není. To ešte hore potrebuješ, hej. To nič. To meso už kedy som shodil, bolo najlepšie. Čo? Kde je? Niekde tu asi. Ani A zabil si ju teraz? Koho? Nie. Ani vlastne neviem, ako môžem vidieť. Ja idem tam vonku, ježiš, do cespy. Pretože Vrana mala to jedno, ten kokbil, a ja nemám to jedlo, a jedlo je tu. Chcem si je zobrať. Som si myslel, že som dead. Za čo bude? Karky. Ak tam budú masterky, tak som vyhral. Sparplak. Neviem. Ja neviem, že môžu byť tam. Môžem vyhrať už vlastne. O, dobre. Plank. 9. Dobre. Čo tu je? Drievko. Počkaj, ak ma to nechytilo. Čo tam je? Tuto? Neviem. Čo to? Safety? Nie. Wrench. Aha. Woodstick, takže mi chybou rasty. A wrench. Bereme. Kde to je?
Nemôžem, musím počkať. Že na reálne, to je normálne, že fakt, že hneď sa to zastaví. Kde je tú kladivku? Som vypol kameru a ma nemala pozerať. Ona je nechutná, nemá pozerať. Počkaj, toto vymením. Ešte tvakneš z Caterpillarmi. Za toto, nie. Nie. Za čo to viem? Neviem za čo. Zavreč. Konečne dať. Už sa konečne padlo. Bránička. Dáš mi? To je zlá. Čo má? A dáš mi teraz, keď tam papa, ne? No, že si dobrá. Si nenažraná už, to je žrané. Že? Dobre, za čo to vymením? Né, ja neviem. Zatiaľ som nenašiel specialky, takže zatiaľ môžem aj takto. Dobre, to idem takto, ten vonku, ak tam bude. Zastrelený muž. Ja neviem to. Ne. Specialky? Ne, iba ten dopis. Alebo, no to povedať. Pozriem, že tu bude červený kogník. Gasolín. Gasolínka. Čo? Nie. Ja trafil film. Nie. Ty kokšo, to bolo, ja som to. Ja som aj vedel, že ho netrafím. Už ide. To sú moje kroky. Bože, tu, keď otvára. Nie to byli moje kroky, to ona nespravila nič. No. Druhý pokus. Sliepš. Ten branch aj tak nedal. Drž mi palcom. No co, ona mi to zavrala. Mŕtva. Dobre. No však to naj bolo. Ja viem. Čo som to chcel? Kogvil. Dobre. Čo asi? Červený mi ešte chýba. To bude UNG asi. Nie, to Ty si... karty chodať vlastne. To je pravda. Ale... Ja nemám... Spider Chia. Infovojna. Vždy prvý. Ale sa randujem. Ale počkaj, to je ten blbo, tam je iba niekedy iný, ako budeš to dať. Ešte k tomu som tam ešte nedal tým branchom. Chýba mi Sparplug. No iba Sparplug mi reálne chýba. Počkaj, ak tu bude Melonik a Sparplug, tak utekáme autom. A pedolky ti chýbajú. Čiže máš... Pedolky mám. Hej. Ježiš. Karty 0. Je 0. No tak buď to budú masterky alebo toto. Tak čím budeme podľa teba? Tým alebo tým? Ja neviem. A či mi to dá? Čo mi dá? Sparplug na 100%. Ja hovorím, že sa tu Granny sam objavuje. To sa potom nejako inak, ale... Melonik. 20 sekúnd. Je 4. Počkaj. Jedno z toho, ale všetky kľúče už mám. Jasné, že... Pádáme preč. Autom. Není to až také zlo. Hej, mám aj gasolínčatko. Prvé masterky by boli UNG tým šrobovakom. Podľa mňa tiež. Dobre, ani UNG som nemusel ísť. Dobre, zatiaľ dáme robiť. Ježiš. Gasolín. A musíme lodnej pokoj. Dobre. Teraz, ježiš, tie pedlky to zatiaľ musím otvoriť. Bože, ona má čaple, ja to tam musím zase ich zobrať. A kde boli? No však, po tým časom tým branchom som Jaj. dala. Tak to si pohľadte tu. Postav sa hneď, abych povedal vaši. Zavreté. A tak za jedno čapnutie sa dá vyhrať. Dobre, branch 8. Morka, všimol si, že mi chýba toto? Ma sa až teraz napadlo. Na auto potrebuješ 7 vecí. Tak musíme ísť ku našej kamarátke. Nemáme na výber. Počkaj, bral som šrobovák, hej. Bang. Padaj. No, hej. Inak vieš som, že aj na... Nie. Škoda. Vieš o tom, že aj na jednej časti je, že tam toto. Teraz keď prejde. Inak ona vždycky, keď prejde, tak ma vidí, vždy. Počkaj, výťah bol číslo 1, hej. Wheel crank sa mi teraz nechce dávať. Takže ideš takisto ako Počkaj, Kubera. pozrieme sa. Čo tu nahoru niečo nebude? Nič. Vidím tam niečo. Vidím to niečo. Zaujímavé. Utekaj. Ty sme aký lak. No do výťahu, hej, drž mi palce. Aha.
No ona tam bude, ja ju poznám. Možno mi skôr. Kokšie, ty si mal na kila? Nie! No nemal, jasné. Taká blbosť. Áno, to zase môžem prešotkanúť. Áno, jasne som mŕtvý, ne. Oj. Reálne mi teraz iba chýbajú tie karty, ale by som chcel utiecť týmto. A už nič som nepotreboval reálne. A ty si bol dal tej Angie. A šrobovák. Tak som vedel, že ona tam bude ako Nemal minule. si ísť tam do tému boxiku, či čo to je? Áno, teraz nemám nabiť do zberania. Áno, teraz zase môžem zobrať Caterpillar, či čo to je. Áno, a ešte zoberiem to drievko hore. Som ešte nenašiel specialky, ktoré určite bude mať tá blbka. A minul som zbytočne náboj, takže mi ostalo posledné, ešte awareness, no tak. A čo ti ešte chýba? Rasty 5 loky, keď chceš. No ja viem, a ja nechcem ísť z Angie, ale iba hovorím. Ešte okrem teraz zoberiem. Je to také zaujímavé. Ja sa zožral. Som to vedel proste, ja som nestíhal. Ježiš, musím to ísť zobrať. Počkaj. Čo som vlastne chcel? Klárky, to boli kde? Ježiš. Ja? Nie. Víš, to sa ma nechaj rozmýšľať. Ja som máš tú blbku. Ja neviem, kde je, nepozerám sa. Dobre. Teď. Niekde hore asi. Niekde asi Asi hore. hore bolo. Tie karty vydrž. Nejakú šuflíku nie. Počkaj. Buď šuflíku. Napravila stoličku. Ja som však nemám toto. Ježiš, ja vôbec neviem. Ja nepokúpam proste z tohto. Ja som to nedal ešte tým šrobovakom vonku. Kde boli tie blbé karty? Tak to nie, ale tak nie, kašleme na to, vidíme. A tá Angie, táto už je mega ťažká teraz. Mega. Ešte ten Sparklock som tam nedal. Môže byť niečo kýlak. Môže byť Sparklock. A také by som chcel utiecť, nemám tam tej karty. Dobre, už nie, to je Angie. Počkaj, že keď som mohol streliť, aby ju to omamilo. Takže to urobím, hej? Vedel som, že máme ako keby 4 náboje. Necho radšej do výťahu, rovno choď, tam má dať šrobováku. No ale chápeš, ja to, no ten šrobovák vlastne, hej, to je pravda. Ja som nemal ísť do toho výťahu a potom to nejakom už dám. No teraz ešte na to načo, že ona niekde teraz bude. Počujem, klepetka. Prejde? Čaká. Napríklad tam prídeš hneď prvýkrát, vieš? Príď ku mne. Asi ide. Iba sa pozri. Nie. Blízko. Hej. Á, jasné. Čakaj. Áno, je to zabukované. Čaká, alebo... Je tam. Čaká, nevychádzaj. Je tam posta! Ja som ti to hovoril. Ja som ti to říkal. Ty koko, som to To riskol. som bol nejaký lák. Má teraz ešte bude najhoršie. Ona zase bude pri tom výťahu. Ja som ešte nebude. Takže musím ísť druhou stranou. Pádame Dobre, preč. Len tým veľmi, ešte vraň, ale- počkaj tým vraň. Ju to. Utekaj, rýchlo, run away. Goodbye. Počkaj, nech príde, ja ho zabijem. Nie, necháme si nagrať. Radšej Pádáme. raz ťa dožral, úplne v pohode. Moje srdce úplne, že mŕtve. A tak sa mi tam ďalej nechcelo hľadať. No Čo, dobrá hudba, no. robiť? Počujete. Niečo vám poviem ešte. Jednu vec som vám zabudol povedať. A to je toto. Že poďme preč. A to je všetko? Áno. 44 minút teraz prosím točíš. Ahoj, Granny. Je Dobre. synočík. Čo Teba si doma. urobím? Teba. Čo? No, teraz sa chytí. Ona za mnou teraz bude. Aha. Čau. Dobre, práve. Tak to je všetko a ak chcete ďalšie pokračovanie Granny, tak dajte like a odber. Čaute. Čaute.